Toto nie je žiadna rozprávka, ale história. Na počiatku vekov, v dobe, ktorú si nikto nepamätá, susedili spolu dve kráľovstvá. Proč sa u vás borúvka řekne čučorietka? Pretože keď je niečo fajné, tak je to čučo. S našim Jankom by boli nádherný pár. Mlč! Čo si pre samú krásu zabudla na darčiu kliadnu? Snad to nebude tak zlé. Zožer ich brak, pokňali čas, urob s nimi, bum a koniec! Čo je na našej láske také zlé? V deň vašej svadby sa premeníte na mŕtve stromy, takisto ako tým pred vami. Nás dva ale nikto a nic nerozdiel. Ani žiadna kliadba. Nechceš preto zničiť obie naše kráľovstvá? Čo je to za život bez lásky? Za lásku treba bojovať. Kto tu má odvahu bojovať s rakom? Mám pocit, že to bude poriadne strašidelná rozprávka. Rozprávka s dobrým koncom. Pokiaľ budú rozprávky, budú aj draci. Ako sa vás povie? Bosk. Vždy som patril úplne všetkým a tak to aj zostane.